Ahojte, moji milí maturanti, vítam vás na ďalšej hodine. Tak ako aj minulo, tak som vám aj dnes nahral ďalšiu hodinu na YouTube. Dúfam, že vám to nevadí, že sa vás nepýtam dve otázky, ale iba jednu. V podstate my budeme dnes pokračovať ďalej, takže nezabudnite na ňu odpovedať. Máte ju samozrejme zalesenú tradične na Facebooku v našej skupine pod linkom, takže môžete v komentároch odpovedať. Ešte netuším, čo sa vás pýtam, keďže ja mám ešte útorok teraz, keď nahrávame. Dobre, v podstate ešte by som chcel upozorniť pár vecí. Blíži sa čas, keď sa bude konať školská prehliadka Sočky, takže aj tí, ktorí ste sa prihlásili, ale aj tí, ktorí by ste stále mali možno záujem, že však robím to aj tak, alebo mám to spravené, tak sa úplne bez problémov zapojte a budeme radi. No. Je tam termín koncom februára, no a nová vec pre vás, pre tých, ktorí ste sa prihlásili, ja vám ešte pošlem propozície, dám, aktualizujem stránku našu webovú o Sočke, kde bude aktivita školy, to je Sočka. No a tam vám ešte dám organizačné pokyny aj na tento rok, teda na túto súťaž, kvôli tomu, že máme aj obhajoby, ktoré pôjdu online. Takže buď cez Zoom, alebo cez Microsoft Teams, my si na škole spravíme v podstate len takú prehliadku a prehliadku, aby ste si to vyskúšali, aspoň tí, ktorí sa idete zapojiť. Dobre, druhú vec, ktorú som vám chcel ukázať, teda len pripomenúť samozrejme vaše zadania, na ktorých vy pracujete, takže toto by ste už mali mať tú prvú časť tabuľku spravenú, aspoň dúfam, takisto k medzivojnovému obdobiu. No a Československo, na tom stále pracujeme. Ako ste si všimli, tak nestačí len sledovať hodiny, ale máte tam veci, ktoré musíte vyhľadať. Niektoré napríklad toto je pomerne ťažké nájsť, takže ja sa teším na to, že čo sa vám podarilo, že čo vy teda skúsite a tam dáte, hej, čo ste našli. Samozrejme, ak vy budete odpisovať decka od minuloročiakov alebo od maturantov, tak to budete mať druhé väčšine zle, takže myslite na to, že budem to samozrejme podľa toho aj hodnotiť. No, my pôjdeme dnes na tieto udalosti, aj ktoré tu máme, aspoň dúfam, že to teda stihnem. A takže na budúcu hodinu, čiže po prázdninách, ten posledný februárový týždeň, už pôjdeme na druhú svetovú vojnu a tá zjavne bude pravdepodobne taká, že budete aj sami musieť pracovať, keďže poznámky tam máme k druhej svetovej vojne aj k Slovensku, ktoré pôjdeme ako prvé. A potom pôjdeme zase naspäť po anglicky k ostatným frontom a to bude vlastne priebeh druhej svetovej vojny. My budeme preberať veľmi krátko, aspoň dúfam, pretože ak by sme sa aj mali podrobne venovať, tak potom by sme s tým zabili naozaj už veľmi veľa hodín a bohužiaľ dejepis nie len o tých vojnách, takže aj keď sme ich mali strašne veľa a ešte bude ich veľa, ale toto bude možno aj taká pre vás robota navyše. No a my to v podstate na hodine prebehneme veľmi rýchlo. Ešte jednu informáciu, je dosť možné, že hodinu tú ďalšiu po prázdninách budete mať s praktikantom na učiteľskej praxi s našim bývalým študentom. Uvidíme ešte, ktoré hodiny mu pridelíme, ale je možné, že aj túto. Takže buďte pripravení, ja vám dám info, že možno pôjdeme cez Microsoft Teams, ak by chcel nejaké aktivity s vami robiť, sa porozprávať. No a alebo uvidíme ako čo. Dobre, takže buďte operatívne pripravení, tak ako my. No a v podstate môžeme ísť ďalej. No, minulú hodinu sme my prechádzali takou politickou situáciou, veľa sme rozprávali o politike, o stranách a samozrejme o tej slovenskej otázke, ktorá to ovplyvňovala. No a toto všetko, je to vnútorné usporiadanie, ovplyvňovalo zahraničnú politiku. No, samozrejme pre nás, pre Československo, z výsledkov prvej svetovej vojny vychádzali nepriatelia veľmi jednoznačný a to bolo samozrejme Nemecko a Maďarsko. Nemecko z jednoduchého dôvodu, že v Československu teda už vieme, že žili 3 milióny sudetských Nemcov, no a v podstate ak by sa teoreticky pristúpilo k Anschlussu, čiže spojeniu Rakúska s Nemeckom, tak práve tie Čechy s nejakým 6-7 miliónovým, ani to nie, s 5 miliónovým, 6 miliónovým obyvateľstvom Čiech plus 3 milióny Nemcov, aby v podstate boli takým klínom v tom nemeckom území. Takže oni to brali tak, že Československo by malo byť na hrane. Samozrejme pre Maďarov to bude jednoznačne Felvidek, čiže Slovensko s podkarpatskou Rusou, takže bolo jasné, že od začiatku tieto krajiny budú mať nepriateľské vzťahy. S Nemeckom to bolo trošku odlišné, pretože pokiaľ to bola Weimarská republika, tak v podstate im bolo,
Nemali inú možnosť Nemci len s Československom vychádzať pomerne priateľsky, aj keď tam boli veľké animozity stále na spoločnosti národov, napriek tomu, že to bola demokratická republika, ale boli tam určité takéto nejaké neprehľadné vzťahy. No samozrejme, s nástupom Hitlera sa to všetko zmenilo a Nemecká ríša začala intenzívne pracovať v zahraničnej politike, tajné služby na podpore tých nacistických strán z ich zjednocovaní a v podstate na vnútornom rozklade Československa práve pomocou tejto takej piatej kolóny, ako by nazval Francisco Franco v Československu, to nemecké menšiny. Druhou kolónou boli práve Slováci so svojím autonomistickým hnutím, ktorí práve poukazovali na to, že tam nie sú spokojní a z hľadiska medzinárodného práva potom mohli spolu vytvárať dojem spoločne s tými Nemcami, že jednoducho tie podmienky v Československu nie sú také, ako som vám ja minule rozprával. Hoci to samozrejme nebola pravda. V podstate z tohto musela výjsť aj zahraničná politika Československa, jej orientácia. Do toho sa však primiešala ešte ďalšia vec. Rakúšania boli samozrejme príliš slabí oproti Československu, avšak po spojení s Nemeckom práve toto Maršlu sa 38 sa zase situácia radikálne mení. Ďalšou krajinou, ktorá by nám mala byť priateľskou v tom období, bolo Poľsko, ale realita bola úplne iná. Totižto hneď po vyhlásení Československa som spomínal, že boli niektoré tie regióny, územia, ktoré boli sporné a v tomto prípade Poľsko si nárokovalo územia okolo Ostravy, Českého Tešína, kde sú veľké zásoby uhlia. V jednom peknom grafe na Facebooku som našiel nejakú stránku, musím len zavesiť potom o štatistikách a Československo a respektíve Česká republika bolo v produkcii uhlia svetovom meradle stále v prvej desiatke až 15 krajín na svete. Takže Poľsko toto samozrejme žiadalo, lenže práve v tej vojne, kde bojoval Jozef Šnejdárek, tesne predtým, ako sa bojovalo proti Maďarom na Slovensku, tak v podstate Poliakov z tohto územia vytlačili následný plebiscit, v podstate, ktorý prebehol len na území Sliezska, sa už Československa netýkal. Čiže Poliaci toto nejakým spôsobom nevedeli odpustiť Československu. Jozef Šnejdárek, tí, ktorí poznajú z tých Poliakov Šnejdárka, tak ho považujú za masového vraha, aj vraha Poliakov. No a v podstate stále si robili nárok na tým Severnú Moravu, Slezsko teda a tak ďalej. Samozrejme, oni si aj robili záluzk na územie Severného Slovenska, Kysuce, Oravu napríklad a v podstate k tomuto potom aj prišlo počas viedenskej arbitráže. Z tohto dôvodu potom aj slovenský štát zase podnikol protiofenzívu, tie územia znovu zabral, čo slovenská armáda pochodovala spoločne s Nemcami na Poľsko. No a zase po druhej svetovej vojne Poliaci zase tieto územia, tých 47 obcí na Zamaguri, na Orave a na Kysuciach zaberú naspäť. Čiže zaujímavá vec, a vidíte, že v podstate Poľsko nám, aj keby mohlo byť a malo by byť našim spojencom vzhľadom na tú medzinárodnú situáciu v 30. rokoch, vôbec to tak nebolo a naopak bolo to veľké nepriateľstvo. No a v podstate aj Poliaci boli ochotní sa podielať teda na viedenskej arbitráži. Tam bola situácia počas Mníchovskej dohody a mobilizácie, že Poliaci môžu vpadnúť na Slovensko a do Československa spoločne s Maďarmi a s Nemcami. Takže Poliaci mali naozaj, ako to povedal náš kolega, viete, že máme Poliakov tiež krakové partnerské školy, takže ako mi Grzegorz povedal, že vtedy ich vláda boli they were stupid. No dôležitá vec je tá, že Poľsko v podstate už od roku približne 1122-23 bol v podstate autoritatívnym štátom, ktoré tá republika bola, dá sa povedať, pod velením v podstate vojenskej vlády, vojenskej chunty. No a aj toto ovplňovalo v podstate také zmýšľanie Poliakov o takom stále, že veľkom Poľsku a ignorovalo v podstate to, že Československo s Poliakmi mohli byť spoločne pri koordinácii veľmi dobrou hradbou proti Nemecku. Keďže k tomu neprišlo, tak Československo muselo hľadať spojencov inde. No, už som spomínal tú vojnu s Maďarskou republikou, rád ako dopadla, no aj tie hranice. V júni 1920 teda bola podpísaná Trianonská zmluva, no a tá ešte ovplyvňovala práve to, že či Maďarom sa nepodarí to veľké Maďarsko znovu obnoviť. A preto Československo veľmi rýchlo dohodlo v podstate asi najsilnejšiu alianciu 20. rokov, ktorá však už potom 30. rokov nebola funkčná, to bola tzv. Malá dohoda. Malá dohoda bola v podstate vojenská aliancia troch krajín, ktoré mali spoločné nepriateľa Maďarsko a dohodli sa pomoci vojensky navzájom v prípade, že by hrozilo obnovenie Uhorska. Čiže tvorili samozrejme Rumunsko, kráľovstvo SHS, Srbov, Chorvátov a Slovincov a Československo.
Oni v podstate naozaj prišli aj k jednej aktivite, a to keď v roku 1923 navštívil Budapešť Karol VI, bývalý cisár a kráľ Rakúsko-Uhorska. Na to reagoval Československo, že s Rumunskom a s Juhosláviou, teda budúco od roku 1929, ako máte naznačené, vyhlásili mobilizáciu vojska a poslali Maďarom spoločnú notu, diplomatickú notu, ktorou vyzvali Maďarov, aby jednoducho vyhnali alebo vyhostili Karla VI. Habsburského zo svojho územia, inak podniknú inváziu do Maďarska a ich krajinu si rozdelia a budú okupovať. Takže a naozaj on teda rýchlo opustil Maďarsko, hrozilo to, čiže Maďari pod tým tlakom to brali naozaj veľmi zle. Vzhľadom na to, čo aj v druhej svetovej vojne potom oni získajú, tak v podstate bola vďaka ich spojenectvu s Nemeckom a načas im to pomohlo, boli víťazi, ale samozrejme po vojne stratili a vrátili sa k tým trianonským hraniciam. Československo teda tú zahraničnú politiku viedlo celú vojnu v podstate tak, že keď sa pozriete dookola, tak nemáte žiadnych v podstate spojencov. Balkán je príliš ďaleko, Taliani od začiatku sympatizovali skôr s Maďarmi ako s nimi, ako s Československom, takže jediná krajina, ktorá reálne mohla byť, je tu, a to je Francúzsko. Preto od začiatku aj armádou, aj výzbrojou, dodávkami, cvičeniami napríklad, tak v podstate sa orientovali na Francúzsko. Bolo to prirodzené vzhľadom na práve tú vojenskú kariéru Milana Rastislava Štefánika. No a takýmto spôsobom podpísali spojeneckú zmluvu. Táto bola smerovaná proti Nemecku, že v prípade útoku Nemcov na Československo by samozrejme Francúzi pomohli a naopak Československo deto. Čo nutilo samozrejme našu krajinu budovať veľkú, mocnú armádu a naozaj patrila medzi tie najsilnejšie. Vzhľadom na svoju veľkosť jednoznačne presahovala kapacity, možnosti, možno to bola takže tak neprimerane veľká na počet obyvateľov, ktorý tam bol. No, lenže Francúzsko sa dostalo v tých 30. rokoch cestu k toho pacifizmu a politiky appeasementu, o ktorej vám budem ešte hovoriť. Je to z anglické slova, samozrejme, ktoré vy dobre poznáte. Peace, mier. Appeasement znamená také zmierňovanie, umierňovanie, čiže riešenie konfliktov mierovou cestou. Jednak pacifistické nálady francúzskej spoločnosti už ani si nevedeli predstaviť a nechceli dopustiť, aby bola nejaká taká druhá veľká vojna. A ďalšia vec bola to, že Francúzi už bojovali napríklad aj v španielskej občianskej vojne, takže nemali veľmi chute bojovať niekde ešte úplne mimo ich hraníc. Však nech si Nemci zoberú Československo. Proste návody tej francúzskej verejnosti boli iné a samozrejme potom aj vláda toho ľudového frontu vo Francúzsku bola neveľmi naklonená vojenskej pomoci Československu. Preto, najmä keď nastúpil prezident Edvard Beneš, ktorý tu máte na obrázku po Masarykovej abdikácie a smrti, inak ostatných máte Rumunov a Juhoslovanov kráľov a regentov, pretože králi boli vtedy ešte v podstate mladí chlapci a až počas druhej svetovej vojny dosiahli dospelosti. No, a svoje krajiny viedli úspešne či nie. Každopádne Edvard Beneš, na rozdiel Masaryka, bol národný socialista a som vám spomínal minule, že vidíte tam prepojenie medzi sebou, že v podstate on mal trošku iný pohľad na ten socializmus a boli ochotní spolupracovať a preto sa začali orientovať aj na sovietský zväz v tom zmysle, že dobre, nejdeme my zavádzať socializmus, ok, pozemková reforma, niečo iné ako kolektivizácia, ale prečo by sme nemohli nájsť si spojenca proti Maďarom aj proti Nemcom? A najmä, keď sa začali ukazovať tie rozdiely a v tom období, v 35. Vieme všetci, že Sovieti už podporili napríklad španielských republikánov. Čiže v prípade takejto vojny boli reálne Sovieti jediní, ktorí pomáhali tým republikánom. Francúzi to boli symbolické a potom svoju podporu stiahli. Takže preto aj podpísali už v roku 1935, po nástupe Beneša na prezidentské úradu, prezidentské funkcie, spojeneckú zmluvu, vojenskú spojeneckú zmluvu aj so Sovietským zväzom. Neznamenalo to, že by sme sa mali podrobiť Sovietom, ale v podstate v prípade konfliktu sme od nich očakávali pomoc. Francúzi toto schválili a vytváral sa takýto trojuholník, pretože Francúzi sami vidiac, že Nemci začínajú zbrojiť a v podstate oni toto nestíhajú, už začali zbrojiť veľmi neskoro, 36-37 až začali, tak britská pomoc bola nespoľahlivá, takže práve Sovieti a možný konflikt Sovietu s Nemcami, s nacistickým Nemeckom mohol byť pred tým, že zachrániť Francúzsko. Ako sa ukázalo, celá tá zahraničná politika sa v podstate rozpadla ako dom Česká rád. Prvá vec, malá dohoda sa rozpadla kvôli tomu, že prestala fungovať kvôli tomu, že Rumúni už začiatkom 30. rokov nastúpili na
cestu v podstate k fašizmu, podobne ako pobaltské štáty, Bulharsko napríklad. Takže preto aj Rumuni vstupujú potom do druhej svetovej vojny vojny na strane nacistického Nemecka. Jugoslávii boli podobné tendencie, najmä v Chorvátsku, kde strana Ustaša, taká ešte radikálnejšia verzia našej ľudáckej HSLS, bola v podstate z rovnakého názoru ako nastupujúci kráľ Alexander II. Karadžordževič, s tým, že Jugoslávia by sa tiež mohla pripojiť k tomuto paktu proti kominterne, respektive k krajinám osy, o ktorých som vám vtedy v podstate rozprával. To sa počas vojny dozviete, ako to dopadlo, pretože veľmi zaujímavý prípad, ktorý analogicky v hypotetickom scenári alternatívnych dejín by mohol dopadnúť. Takže čo by bolo, keby sa aj Československo bráni a napríklad Jozef Tiso by napríklad podporil povstanie, tak to by boli úplne iné zmeny, pretože v Jugoslávii sa takéto niečo zmenilo, stalo, že Alexander II. Chcel vstúpiť do toho paktu proti kominterne, ale naopak jeho v podstate ľudia v Belhrade, hlavne Srbi, ho zvrhli a nová vláda vyhlásila republiku a keďže vedela, že sú okolo nepriateľní, oni prví vyhlásili vojnu krajinám osy a samozrejme prehrali v priebehu 2 týždňov, ale ich väčšina ich armády sa stiahla do hôr, kde ďalej bojovala, množstvo civilistov vstúpilo do partizánskych oddelov, nielen komunistických, ale aj takých nacionalistických, nazývali sa četníci a v podstate ani Chorváti nedokázali ovládať celú svoju krajinu, už vôbec nie oblasti Čiernej hory, Macedónska, Srbska, Slovinska, kde v podstate v horách tí partizáni mali takú svoju vlastne republiku, dá sa nazvať, takú horskú a bojovali ďalej a de facto Jugosláviu oslobodili sami, čiže keď tam prišla Červená armáda v 44., tak v podstate Jugoslávia už bola väčšinu času oslobodená. Tým pádom nemohli tam Sovieti poslať NKVD, Čeku, dosadiť si svojich vlastných lojálnych a takto si vytvorili Jugoslovania svoju vlastnú verziu socializmu. To je ten titoizmus alebo titovský socializmus. Jediný, kto bol ochotný potom brániť Československú republiku, pretože budeme si o Sovietoch potom hovoriť, bolo v podstate hlavne domáce obyvateľstvo, ktoré na to bolo pripravované celé roky. Jednak tradícia z prvej svetovej vojny, legií, legionárov a napríklad aj sokolov ešte z tých predvojnových čiast lovýchovnej jednoty, kde vidíte na poštovej známke, ktorá si pripomína 20. výročie vzniku Republiky Československej, tak okrem legionárov práve sokol, príslušník telovýchovnej jednoty sokol o svojej uniforme, sa snaží, aj keď holými rukami, brániť krajinu, hej, ktorú tam máme celú. Takže poďme ďalej, k tomu ešte prídeme. Pár vecí, ktoré ešte dnes ja musím prebehnúť, budem sa snažiť už oveľa stručnejšie rozprávať. Hospodárstvo. Československo sa dočítate na mnohých stránkach a knihách, že patrilo medzi 12 najvyspelejších štátov sveta. Nie je to celkom pravda, respektíve skúsim vám vysvetliť, že ako vznikol tento neveľmi presný, alebo možno dnes taký zmetočný, alebo zmetočná informácia. V prvom rade, oni brali vyspelé štáty tie, ktoré majú objem výroby priemysle. Čiže vyspelosť nebola daná napríklad tým, že ako máte vzdialenostnú úroveň, alebo ja neviem, zdravotníckú starostlivosť a úroveň ja neviem, gramotnosti, ale mali ste priemyselnú produkciu, čiže objemom priemyselnej produkcie, respektíve na obyvateľa. Samozrejme, nás by, ja neviem, taká India tromfla bez problémov, alebo Kanada, ale prepočte na počet obyvateľov Československo sa dostalo na 12. miesto naozaj. Neznamená, že boli bohatší, to nie, pretože to bohatstvo samozrejme patrilo iným ľuďom, ale množstvo chudobných tu bolo, čiže oproti iným krajinám sa to nedalo porovnať s takým Švédskom alebo Norskom napríklad. Hoci mali oni menšiu priemyselnú produkciu. Aspoň myslím, Švedov by som typoval možno, že ešte aj pred nami. Každopádne, čo ešte spôsobilo ten posun, neviem, či ste videli dnes nejaké porovnanie HDP, ako má napríklad Slovensko a napríklad Česká republika, Česko, pretože našli by ste napríklad Čechov okolo také 20-ky, 25-ky a nás 27 až 34. A v podstate, keby ste si to zobrali všetky tie krajiny, ktoré sú pred nami, tak sú to krajiny, ktoré boli bohatšie aj vtedy. Hej, Spojené štáty, napríklad Francúzsko a tak ďalej. Nemecko bolo vtedy slabšie, chudobnejšie, odpadlo takisto Rakúsko, ktorí dnes sú pred nami. No a potom tam bolo z niekoľko krajín, ktoré boli jednak krajiny arabské ropné, ktoré zbohatli až po druhej svetovej vojne, či Katar a Saudská Arábia, Emiráty.
No a potom sú tam azijské tigre, a to je Japonsko, Kórea, ktoré vtedy ešte ani zďaleka nedokázali toto vybudovať, a takisto Singapur. A tieto krajiny sú ďaleko už teraz pred nami. Takže toto je jedna vec. No a tretí ešte, je tam tretí dôvod, a to, že v podstate v týchto rebríčkoch bola brané Spojené kráľovstvo, celý British Commonwealth, čiže celé britské spoločenstvo národov. Čiže tam boli v jednom balíku Briti s Írmi, s Kanadou, Novým Zelandom, Austráliou, aj s tým Singapurom, a v podstate dnes sú všetky tie krajiny oddelené a sú v tých rebríčkoch pred nami. Čiže aj keď sa vám to môže zdať zvláštne, že 12 najvyspelejších štátov sveta, ale celosvetovo bolo tých štátov možno, ja neviem, 50, dajme tomu, že stále ešte tam v 30. rokoch bola celá Afrika kolóniami tých ostatných štátov európskych. Takže treba na to myslieť a nie vždy tie štatistiky brať doslova. No napriek tomu naozaj tá produkcia bola ohromná, ale najmä v českých krajinách, čo bolo naozaj také, že oceľové a uholné srdce rakúsko-uhorskej monarchie. A oproti Rakúsku boli oveľa priemyselnejší. V Rakúsku by ste našli vo Viedni, v Grácii a v Linci, železiarne, a to je všetko. V Čechách máte tam množstvo takýchto miest. Slovensko a Podkarpatská Rus boli oproti Čechám výrazne agrárne, čiže poľnohospodárske. A síce aj tu postupne industrializácia postupovala, ale bol taký prirodzený proces. Možno by som mal spomenúť aspoň slovom, že nájdete v literatúre mnohej, najmä tej staršej, tak dosť nahnevané články alebo príspevky o tom, ako bol odbúraný slovenský priemysel. Jednak kvôli tomu, že v podstate rozpadom Rakúsko-Uhorska sa aj stratili trhy, ktoré Slovensko bolo tradične viazané na Budapešť, takisto aj tú železničnú sieť. No a Česi v podstate ju neobnovili a začali odoberať oni na miesto Budapešti, ale naopak prišli sem so svojimi vyspelými podnikmi a v podstate zlikvidovali tú slovenskú konkurenciu. Pravda je taká, že máte liberálnu ekonomiku, ktorá v podstate naozaj konkurenciu zlikviduje prirodzene, keď je neefektívna a keď je drahšia napríklad. Takže Česi sem prišli nie s tým, že idú zničiť slovenský priemysel, ale jednoducho prišli a začali podnikať. Takže môže sa vám to páčiť, ale v podstate krajina, ktorá bola spoločná, ak nie, boli by sme s Maďarmi a hovorili by sme po maďarsky. No napriek tomu tá industrializácia však ďalej pokračovala. Ona inak začala už za rakúsko-uhorskej monarchie. Koburgovci tu o veľkom podnikali a tí tu stále podnikali. Mali píly, mali železiarne, Podbrezovej, na Moráni, okolo celý Gemer tam mali množstvo rôznych tých hutníckych zariadení. No a toto stále ďalej pokračovalo. Začalo sa napríklad s pomalým prípravou budovania železiarní v Košiciach, drevospracujúcich podnikov v Bystrici a vo Zvolene napríklad, v Štiavnici fungovala stále tabaková továreň, začalo sa s pletením svetrov napríklad. V Bratislave od Prvej republiky, ešte od Rakúsko-Uhorska fungovala továreň dynamit, ktorú vlastnil priamo Alfred Nobel, áno, Nobelová cena, on práve za to, že cítil takú vinu, tak začal podobne ako Soros, hej, alebo ďalší, alebo Kiska, tak začali to investovať do iných vecí. No a práve potom v podstate dynamitka, ako nazývala patronka v Bratislave, bola v podstate stará továreň na výbušiny a zbrane. A tá pokračovala ďalej. Čiže postupná industrializácia išla ďalej a veľmi pekným príkladom bol práve z toho priemyslu, ktorý bol krem strojárenského, hutníckého, aj obuvnícky. Tomáš Baťa, vy to nevidíte, tu mám ksicht, ale tu je plagát, to vidíte v prezentácii, kde pesť rozbíja drahotu a napísané Baťa Topánka. V podstate o čo išlo. Strojárenský priemysel bol v Čechách ohromne rozvinutý, ja som aj preto zavesil tú letku, asi predpokladám, to sú letový EŠ-328 bojové lietadla, ale Československé letectvo ich malo len 800 lietadiel, že ohromná bojová sila, síce nie veľmi šikovné, kvalitné, ale bojovo veľké, automobilový priemysel a tak ďalej, výroba strojov do továrni, to dokázali Česi vymakať celé, samozrejme hlavne tam v tých Sudetách, kde boli Nemci. No, hutnícky musel byť spracované, aby ste využili tú železo, ktoré bolo dovážané čo zo Sovietskeho zväzu, zo Švédska a tak ďalej, ťažené aj u nás, v Slovenskom Rudohorí napríklad. No, obuvnícky priemysel bol typickým príkladom takého finálneho produktu, ktorý máte z domácej produkcie, dokážete to robiť hoci kde a keď to spravíte poriadne,
tak ľudia si budú vážiť vaše výrobky za to, že sú kvalitné. A paradoxne to, čo sa hovoríš, nie som taký bohatý, aby som si dovolil kupovať lacné veci. Znamená to, že keď si kúpite drahé topánky, tak vám vydržia 10, 20, 30 rokov. Ja mám moje lový Tibet na turistiku nejaký 12. rok asi. Vymenila sa iba podrážka. Baťovky vydržali niečo podobné. Čiže naozaj deti, ktoré chodili bose a zrazu im kúpili rodičia baťovky, ktoré boli pomerne drahé, ale vydržali tak dlho, že naozaj oni mohli tvrdiť, že sú v podstate veľmi ako lacné, že oni tú drahotu zabíjajú. No a Tomáš Baťa zvolil veľmi zaujímavý spôsob, ktorý je podobne Henry Ford využíval v Amerike, ale Tomáš Baťa to upgradoval naozaj svetovo známy ekonom a hospodár, manažér továrenský, o tom, že musia byť aj zamestnanci spokojní. A vo svojom domovskom meste v Zlíne vybudovali v podstate celé mesto, kde stavali tehlové bytovky, ktoré mali natiahnutú elektriku, splachovacie záchody, teplú vodu, kanalizáciu. Ďaka tomu zrazu po nejakých 10-15 odrobených rokoch ste dostali vy tieto domy, byty, ľudia boli spokojní, chceli robiť a mali takú vysokú efektivitu práce, že vy ste mohli znižovať náklady a naozaj tie drahé topánky bývali v podstate lacnejšie v časoch, keď v časoch hospodárskej krízy všetko zdražovalo. Baťov projekt bol tak úspešný, že oni rozbehli výrobu v viacerých mestách v českých krajinách a začali otvárať podniky aj tu na Slovensku. Dokonca tak, že tam, kde bola dobrá hospodárska základňa, konkrétne si vybral oblasť Hornej Žitavy a Hornej Nitry, kde v podstate zobral tú hospodársku živočíšnu výrobu pod spracovanie koží a tak ďalej. No a začali v podstate vyrábať topánky v mestečku, ktoré v podstate vybudovali úplne na novo s celým továrenským komplexom a viacerí ste odtiaľ a je to dnešné Partizánske, ktoré sa volalo podľa neho práve Baťovany. Podobne rozbehli výrobu aj pre takých chemických umelých vlákien vo Svite, ktorí úplne na novo tiež vybudovali, preto tie mesta vyzerajú veľmi podobne, že pravidelné ulice ako v Amerike, tehlové domy, veľké továrne sú tam, ale oni tam mali ihriska, štadióny, kultúrne domy, kina, čiže veľmi dobré v podstate občianská vybavenosť tam fungovala, ľudia boli spokojní. Tento projekt sa rozbehol tak, že oni začali investovať v Indii, v Južnej Amerike, v Argentíne, v Južnej Afrike, napríklad v Egypte. Čiže on má normálne 20-30 tovární. No a on potom zomrel. Jeho továreň výrobu prebrali jeho synovia. Jeden zostal v Čechách a v podstate v Zlíne, aby vriadil podnik, tak vyrábali oni topánky pre Wehrmacht, čím sa stali v podstate nepriateľmi štátu aj pre komunistov. No a druhý emigroval do Ameriky, kde v podstate ďalej vyrábali topánky veľmi kvalitné a známe. No a takto tá značka Baťa bola naozaj svetoznáma. Keď sa po revolúcii vrátila inak do Československa, si pamätám doteraz, tak boli to topánky veľmi kvalitné. Ja som, neviem, či ešte niekde mám, asi áno, a sa mi vydržali, tiež mi vydržali si 10 rokov, ale ďalšie, keď som si už kúpil po 10 rokoch, tak sa mi ešte, ja som si ich skúšal v obchode u Baťu, tak sa mi rozpadali v rukách doslova, čiže tiež asi išli na tú cestu druhú. Dobre, čo ďalšie, textilný priemysel, ťažba uhlia a rúd, všetko samozrejme aj vo veľkom, nebývalo dotované oproti maďarskej vláde a najmä komunistov, tak v podstate tam, kde to nefungovalo, tak zatvárali bane. To sa dotklo Kremnice a Banskej Štiavnice, kde sú sa vťažilo vo veľkom, ale v podstate bane sa postupne zatvárali a ľudia prichádzali o prácu. U nás v Štiavnici to vyriešili našťastie príchod ešte Židov alebo otváranie prevádzok, ktoré tu Židia otvárali a to od výroby brinze po spracovanie obuvy a rôznych vecí. Zamestnali si 3,5 tisíc ľudí, čo bolo v podstate skoro celý, že 5 tisíc ľudí pracovalo v baniach, čo bolo obrovské množstvo. Ale napríklad taká Prievidza a Handlová, tak tie začali ťažiť uhlie vo veľkom a rozbehli produkciu tak, že sťahovalo sa množstvo ľudí za 20 rokov, Handlová zdvojnásobila počet obyvateľstva, sa tam k tomu nemeckému obyvateľstvu napríklad sťahovalo množstvo Slovákov z Liptova a okamžite boli politické trenice a také, že v podstate chudobní jedni aj druhí, aj Nemci, aj Slováci. No a Nemci volili Karpaten Deutsche Partei nacistov, Slováci zase komunistov, KSČ. No a boli bežné veci, že keď mali zhromaždenia, pochody, tak oni sa napádali, tie kolónie si podpalovali, hádzali molotové koktejly a naozaj oproti Prievidzi Handlovej, pardon, Novej Bani alebo Štiavnici, tak v Handlovej to bola Sodoma Gomora, nie ani Sodoma Gomora, ale to bolo bojisko medzi Slovakmi a Nemcami alebo komunistami a nacistami. Čiže zaujímavé veci. No, poďme ďalej, čo som chcel ešte rozprávať. Čiže samozrejme Ostrava, Slovenské Rudohorie, Severné Čechy. No teraz oni v podstate na tomto fungujú. Toto umožnilo v podstate tento veľký strojárenský priemysel, umožnil
obrovský rozmach dopravy. Jednak samozrejme pokračuje železničná, ktorá stále budovala nové a nové trate. Cestná, začali sa stavať prvé mini diaľnice, na Slovensku sa len asfaltovali cesty. No a automobily, ktoré tu boli takmer výlučne domáce proveniencie a automobilky ako Škoda alebo Praga dokázali vyrábať úplne všetko, že aj v armáde dokonca výnimočne použili nejaké francúzske automobily, ale boli to všetko od kabrioletov, športových, fantastických kabrioletov po veľmi lacné auta, ktoré využívali. A naozaj vtedy v podstate fungovala ešte od prvej monarchie tá tradícia automobilovej veľkej výroby. Oni dokázali dokonca tak rozšíriť svoju výrobu, že okrem autobusov, nákladiakov začali vyrábať aj lietadla. No a napríklad okrem letov, aero, vodochody, tak aj Škoda a Praga vyrábali napríklad bombardéry alebo prieskumné lietadla a dopravné. No. Preto tam dávame aj leteckú dopravu, pretože vzhľadom na to, že železničná doprava je fajn, hej, ale nie je taká rýchla. Automobily nemá vybudovanú cestnú sieť, aj keď sú rýchle, tam máte auta, ktoré idú 130-150 km za hodinu kľudne, a nemáte tie diaľnice, takže zrejme výroba lietadiel sa ukázala veľmi taká, že potrebujete rýchly dopravný prostriedok aj pre armádu, ale aj pre dopravu, tak sa stala veľmi bežnou a tie letiska vtedy stačilo v podstate zarovnať plochu. Väčšinou boli trávnaté a mali ste letisko, nepotrebovali ste nič viac, len priniesť Pragu nejakú, hej, predchodcu V3S-ky s vysokooktánovým benzínom, aby ste natankovali a môžete letieť ďalej. Čiže takto sa vytvorila veľmi hustá letecká sieť a letisk a samozrejme veľmi početná tá letecká doprava. No dve hlavne firmy Avia a Aero, obidve z Prahy. Ako viete, tak Avie potom začali vyrábať aj nákladné autá za socializmu, legendárne Avie boli vyvážané najmä do arabských krajín alebo do Indie napríklad. Čo je dôležité k hospodárstvu povedať všetky indecká je to, že krajinu a celú Európu, v podstate celý svet zasiahli dve krízy. Prvá kríza bola začiatkom 20. rokov, je to tzv. Povojnová kríza, a trvala približne 25. roku. Spôsobená bola tým, že v podstate po vojne boli prebytky v obrovských množstvách, čo je v armádnych zdrojoch, práve v oblečení, ale bola zničená infraštruktúra a mnohé podniky krachovali. Čiže kým toto sa podarilo prekonať, boli problémy so zásobovaním, bolo málo ľudí, mužov, ktorí pracovali na poliach, čiže bol nedostatok potravín a toto všetko spôsobovalo veľkú krízu. Viete, že to v podstate vyvrcholilo tým, Nemci sa ešte udržali, ale napríklad Taliani alebo Maďari, tak sa otočili k fašizmu. No toto sa skončilo, keď nastala tzv. Konjunktúra v hospodárstve, v ekonomike konjunktúra znamená rozmach, rozvoj hospodárstva. No trvala len tie 4 roky, ale bola taká silná, že sa prejavila aj v kultúre, v tom, že ľudia bohatli, začali si užívať život a tá lost generation, stratená generácia v literatúre, ľudia nešťastní z toho, z tej vojny prekonali tú krízu ako traja kamaráti v tom Remarkovom románe a potom začalo obdobie rozmachu, tak začali si užívať život. A toto sa nazýva v angličtine Jazz Age, obdobie jazzu, jazzové obdobie, alebo Roaring Twenties, vrešťace, kričiace 20. roky. No a veľké obrovské zmeny sú tam samozrejme v celom svete, lenže toto sa končí veľmi rýchlo, keď prichádza veľká hospodárska kríza v roku 1929, a 34 my to v svetových dejinách nepreberáme, pretože máme to teraz, pretože Československo, podobne so ostatnými priemyselne vyspelými krajinami, boli veľmi zasiahnuté. V podstate táto kríza zasiahla tie krajiny, ktoré mali veľmi silný priemysel. No a stalo sa to, že v podstate na burze Wall Street v New Yorku prebiehali rôzne samozrejme špekulácie s výmenami, nákupom rôzne akcií a myslím, že v tomto prípade to bola brazílska káva, kde sa ukázalo, že to bola veľká finančná bublina a v podstate to padlo. No a ľudia, ktorí s tým obchodom alebo klamali ďalších, robili rôzne pyramidové systém požičiavania peňazí, investícií do ďalších, tak zistili, že už sa to prevalí, začali páchať samovraždy, vyskakovať z tých mrakodrapov. No a v podstate sa to prevalo tak, že krajiny, ktoré na tom fungovali, zrazu ich meny začali padať, nemohli potom banky ručiť za ďalšie investičné projekty veľkým firmám, ktoré museli prepúšťať, zrazu potom ľudia bez peňazí nemohli nakupovať a zase to urobilo taký kolobeh, že keď nenakupujete, tak firma nemôžu vyrábať produkty a musia prepúšťať. A takto v podstate ten krach na Wall Street spôsobil reťazovú reakciu, ktorá ohromným spôsobom zdvihla nezamestnanosť. Tak vidíte na obrázkoch z Prvej republiky, komunistov v tom často pripomínali, že ako ťažko sa žilo za Prvej republiky, pretože mnoho ľudí naozaj bolo chudobných,
a nemali nejaké našetrené veci a dostali sa do tak ťažkej sociálnej situácie, že jednoducho nemali, že jednoducho naozaj hladovali a nemali zdravotníckú starostlivosť, nemali žiadnu prácu, čakali v rade na prácu, napríklad Imka im mohla dávať nejakú polievku, ak našli, ale to bolo minimum. Legendárnou knižkou pre naše deti za socializmu bol od Fraňa Kráľa Čenkovej deti, o tom práve za prvej republiky, ako sa ťažko žilo a že vdova Čenková chcela predať jedno dieťa dokonca a ochorela na tuberkulózu, nemali na lekárov. Čiže tým poukazovali na absenciu toho sociálneho systému, ktorý tu naozaj vtedy nebol. Aby som vám dal takú zaujímavú otázku možno. My sme rovnaké podobné obdobie, aj nie že kvôli kríze, ale kvôli reštrukturalizácii priemyslu zažili aj po dnešnej revolúcii v 90. rokoch a až do možno začiatku 2000-2002, sme mali najvyššiu nezamestnanosť v dejinách modernej súčasnej Slovenskej republiky. Kebyže sa spýtam, že koľko typnite bola nezamestnanosť za prvej republiky najvyššia a koľko bola za Slovenskej republiky najvyššia okolo roku 99-2000. Ak by ste typli, že za prvej republiky, tak poviem, že bolo približne 14% a to už zatriaslo sociálnym systémom z dôvodu toho, že neboli tu žiadne teda takéto také poistenie v nezamestnanosti, zdravotné poistenie, nejaký príspevok samozrejme v nezamestnanosti a tak ďalej. Toto neexistovalo, takže dopad bol katastrofálny. Aj na deti napríklad, na starých ľudí a tak ďalej. Zatiaľ čo? V tej súčasnej republike sme tie všetky veci mali a my sme dosiahli nezamestnanosť vyše 19%. Čiže pätina ľudí na Slovensku bola nezamestnaná, musela poberať prídavky, musela poberať podporu v nezamestnanosti, sociálne dávky a tak ďalej. Aj vrátane mňa, ja som bol konkrétne nezamestnaný 3 mesiace potom, ako som zmaturoval a kým som nastúpil na vysokú školu, pretože kvôli poisteniu práve sociálnemu, zdravotnému som musel mať nejaký príjem, musel som odovzdať niečo do štátu, keďže robotu som nemal, bol som budúci študent, zbytočne by som nejakú zmluvu podpísal, ani nebola, tak jednoducho musel som byť nezamestnaný, aby som dostal dávky a mal v podstate, nemal tam fúgu, hej, nejakú platím do dôchodkového systému, už hneď po maturite. Takže myslíte na to, pretože toto už sa vás dotkne, ako zmaturujete a nezabudnite, že takéto veci sa môžu konať. Ďalšia kríza sa očakávala, ja som očakával, že niekedy v minulom roku 2020, prišiel už v roku 2008, ale práve tým, že už ekonomovia mali pripravené aj štáty rôzne scenáre, ako tomu pomôcť a využili práve spôsob, aký Američania to vyriešili a to bol tzv. New Deal prezidenta Franklina Delano Roosevelta, ktorý bol v podstate štátny investičný program do naštartovania zamestnanosti stavbou obrovských projektov, ktoré by inak za normálnych okolností súkromníci nepostavili. Boli to diaľnice, boli to elektrárne, boli to priehrady napríklad. Čiže veľké projekty, ktoré by oni nemali, ale štát to robí. V Amerike to nikdy štát nerobil, možno tie lokálne vlády, ale toto robil Fed, čiže Federal Bank of USA. No a oni v podstate investovali obrovské množstvo peňazí, ktoré naštartovali celý ten systém. Toto je vec, ktorú nazývam v ekonomike Keynesovská škola, ktorá hovorí o tom, že štát by mal zasahovať do ekonomiky, aby vyrovnával napríklad, neviem, konkurencia, aby tam bola, aby ľudia príliš nehľadovali, pretože ak nemajú peniaze, nemajú nič, že vždycky je lepšie liečiť ten, ja neviem, tú triesku v prste, ako z tej pesničky od Lasicu a Satinského, ako keby sa tým prst odfaklí niekto. Hej. No a často zase v liberalizme, v libertariánskych teóriách Adama Smitha je to ideálne, že nech to nechať skapať a nové príde si nájde čas. No ale v podstate z toho pohľadu nášho to by bol znamenalo, že už napríklad dobre máte 4 prsty, ale už nikdy nezahráte na gitare alebo na husliach alebo na akordeóne, to bude veľmi ťažké. Sice má kamaráta, ktorý nemá ruku, nemá dlaň a je výborný gitarista a huslista, dokáže úžasné veci stať, či si to priviaže. No ale samozrejme, nie každý je takýto šikovný, takže zaujímavé veci sú aj pre súčasnosť. Dobre, poďme ďalej na trošku iné témy a ja sa pozriem, že koľko mám času. Dobre, 22 minút približne, takže skúsim to stihnúť, hádam sa to podarí. Kultúra, no toto je vec, ktorú asi, ak by niekto hodnotil prvú republiku pre Slovákov, čo priniesla, ale aj pre Čechov, tak toto je jednoznačne, z tieto dve témy, kultúra a školstvo, ktoré ideme, sú veci, ktoré ohromným spôsobom pozlíhali a v podstate doteraz aj my všetci, aj vy čerpáte z toho, že v podstate monarchia skončila, začala republika so školstvom, ktoré viedlo k demokracii, k humanizmu, k vzdelávaniu a tak ďalej. No a kultúra bola práve to, čo je všetko, čo nesiete, si so svojím jazykom a so svojím povedomím a vylepšujete si tým život. Čokoľvek od hudby, cez umenie,
cez folklór, cez média a tak ďalej. Samozrejme, nositeľom kultúry, každej jednej kultúry je vždy jazyk a písmo. V tomto prípade slovenčina sa stáva teda úradným jazykom, ak by ste sa niektorí alebo vám budú hovoriť, nie, veď bola čeština. Nie je to pravda, samozrejme som vám spomínal, že v tej ústave z roku 1920 bolo napísané československý jazyk, ale v ústavnom zákone máte napísané, ktorý vždy doplňuje aj nadradený ústave. Je napísané, že československý jazyk má dve znenia, jedno znenie české a jedno je slovenské. Takže slovenčina sa takto stala úradným jazykom. Normálne gramatiky z učebnice sa vydávajú. Českí profesori vo veľkom, aj tí, ktorí tu učia slovenčinu, tak oni sami sa učia slovenčinu, aby vedeli učiť slovenčinu čo tých maďarských, nemeckých úradníkov, ktorí tu na Slovensku boli, alebo rusínskych. Toto nastal obrovský, ohromný rozmach slovenskej kultúry, neskutočný. V podstate, ak mi to máte doložiť, alebo ak maturanti pozerajú toto video, tak za radom môžete hneď dávať. V roku 1919 je obnovená Matica Slovenska, na rozdiel od dnešnej, ktorá je v podstate nacionalistickou zbytočnou organizáciou, tak táto Matica Slovenska mala úlohy ako národná knižnica, ako kedysi dávno, čiže jednak zbierať komplet všetky lore, čiže vydávanie kníh a tlačovín písaných na slovenskom jazyku a v iných jazykoch na Slovensku a zbierať, robiť v podstate takéto obrovské portfólio. To neskôr preberie Slovenská národná knižnica, čiže Matica mala ďalej podporovať rôzne kultúrne spolky doma aj v zahraničí a napomáhať šíreniu slovenčiny a pestovaniu jazyka a kultúry a zachovaniu tradíc. No dnes bohužiaľ Matica je v podstate s takou organizáciou, kde sa stretnú nacionalisti a v podstate dokonca vydávajú knihy, ktoré z našich daní úplne falzifikujú históriu, ako by sme nechceli. Takže tak. V roku 1920 je založené Slovenské národné divadlo, práva bude činohra, onedlho na to aj opera. Asi sa netreba čudovať, že hercov my po období maďarizácie nemáme absolútne žiadnych, okrem ochotníkov, ktorí sú v každom meste, mestečku od Tisovca po Štiavnicu, tu boli divadlá dobrovoľnícke. Ale samozrejme to národné divadlo musí mať profesionálnych hercov a to budú českí herci. Takže oni budú hrať aj české hry alebo prepisy českých, potom v slovenčine, čo viem, zahraničných hier od Shakespearea, francúzskych či ruských dramatikov. No a pokračuje to samozrejme ďalej. Neskôr pri opere je založená opereta, tam treba spomenúť meno Gejzu Dusíka alebo Františka Krištofa Veselého. Tí, čo budete maturovať z dejepisu o rok, tak som práve včera sa mi konečne na 10. krát podarilo nahrať takú hodinu o dejinách Slovenska v hudbe a tam sú takéto zaujímavé aj ukážky. Operu však prvú zloží až po Prvej republike, až v roku 1949, ale veľmi dôležitý hudobník a to je Eugen Suchoň. Ak by som ďalších ešte mal spomenúť, tak je to Beluš alebo Ciker napríklad, veľmi dôležitý. No, v roku 1921 bol natočený prvý slovenský film, zasa by sa pýtal, že kto ho natočil, tak možno, či neviem, či by každému došlo, ale natočili ho americkí Slováci, keďže Hollywood samozrejme vtedy fungoval, v Čechách už nejaké filmy sa točili, inak oni za Prvej republiky natočili prevratné filmy, jeden si neviem spomenúť pokušenie pre EU, ako sa toho, nie som si istý, ale nejdem vám o ňom radšej rozprávať, pozrite si sami. Každopádne Slováci samozrejme čo iné, Janošika, legenda najväčšia, takže začali veľkú sériu, tiež Janošikov mal v počítači asi všetkých, ktorých boli natočení. No a tento natočili ako nemý film, americkí Slováci použili exteriér ako Oravského hradu a je originál v Terchovej u Janošíkov, co doteraz tam veľmi veľa žije. No potom neskôr roku 1935 Pavol Bielik, kde aj hral, aj režíroval čierno-bielý, ale úzvukový veľký film, veľmi silný, asi jeden z tých najlepších o Janošíkov roku 1935. Keďže mal obrovský fantastický úspech, tak v 50. rokoch natočili dvojfilm farebný, ktorý legendárny často dával v telke. Naozaj už dobrodružne výprava je tam taká, že už na úrovni aj Vinetu a neviem koho všetkého. Takže tie potom pokusy ďalšie už radšej išli v forme Viktora Kubala ako animovaný napríklad, alebo ako komédia Pacholipský zbojník, taká parafráza veľmi vtipná. No a posledné skutočná história Janošika, trvalo to 10 rokov, kým to natočili a neviem, ako to teda vyšlo veľmi realisticky, či áno, či nie. Každopádne začalo sa točiť, to bolo ďalšie.
prichádzajú technológie, tieto stále dvíhajú. Aj to rozhlas v roku 1926 vzniká v Bratislave, začne fungovať Slovenský rozhlas, takže ľudia si postupne začnú kupovať rádia, ale môžem vám povedať, že ešte v 50. rokoch je rádio také ako, ja neviem, vy sa idete pozrieť niekoho na auto Tesla, ja neviem, hej, alebo na super počítač niekoho, tak môj otec takto počúvali futbal napríklad, že išli do vedľajšej dediny, tam mali jeden ujko rádio, to vyložil na dvor a tam 2, 3, 4 dediny počúvali futbal napríklad v rádiu. A to bolo ešte 20-30 rokov po založení Slovenského rozhlasu, že nie každý si to mohol dovoliť. Samozrejme, v mestách bola situácia iná. Množstvo plejáda osobností, ktoré som vám napísal, prosím vás, ak tam budete písať do toho zadania, že nejakých my zo 60-tých rokov, tak ako ja vám to všetko škrtnem, alebo že socialistický realizmus odpíšete. Je to na hanbu, hneď ja vám dávam o stupeň horšiu známku, pretože ste odpísali chybnú informáciu, tak ako ačkári od minuloročných štvrtákov terajších maturantov, takže na hanbu. Architektom by som vám vybral určite Dušana Jurkoviča, čudujem sa, že som tu nevybral žiadne stavby. Vygooglite si, hovorím si, to naozaj fantastické, ešte ani si nájdete jednu jeho stavbu na Ružovej ulici, ale v Tatrách alebo na Javorníkoch, v Skalici, fantastická secesia alebo l'art nouveau, ako sa to v angličtine hovorí, krásne francúzsky pojem, čiže secesné umenie, ktoré kombinuje ľudové vzory, drevo a také imaginárne motívy a s prírodou a veľmi také modrý kostolík známy je napríklad v Bratislave. Maliari sa presadzujú prvýkrát, ale podobne ako Štefánik v zahraničí a napríklad ako Koloman Sokol a Edmund Gwerg študujú v Paríži napríklad, Kolman Sokol potom v USA, v Mexiku, ale Benka, Martin Benka, Ľudovít Fula alebo Mikuláš Galanda zostávajú tu v Československu, aj Edmund Gwerg, aj Jozef Kolár, šialenský dôležitý maliari. No a práve som vám vybral Ľudovíta Fulu z jeho ilustrácií Dobšinského rozprávok, ktoré je typický, pozrite, to je podľa mňa fantastické umenie, ktoré tu máte, kubizmu, z rôzne abstraktné umenia, ale vy tí, čo ste umelci, sa v tom vyznáte lepšie. No a fantastický impresionizmus, neskôr impresionizmus, avantgardný Mikuláša Galandu, legendárna fotografia matky. On ju namaloval ako Madonna s dieťaťom, ale komunisti mali túto obrázok veľmi radi, tak to nazvali, že matka, nie Madonna, nie Pana Mária. No a asi ju nájdete v každej škole, kde zostali nejaké že obrazy z obdobia socializmu, pretože ich mali veľmi radi. No celkovo však fungovali divadlá, spolky, rôzne združenia, telovýchovné jednoty, futbalové kluby sa zakladali za radom 19 Slovan Bratislava, bol založený 23. Spartak Trnava. Štiavnický futbalový klub vtedy tiež vznikol v tomto období. Už fungoval Tatran Prešovo, Petržalka, ale išli ďalej. Rozvíjali sa modelárske kluby, plachtárske kluby, rôzne ženské spolky, živená. Nemusím pripomínať, že samozrejme obnovená bola, fungovala. Čitateľské kluby, knižnice zakladali tak, že v dedinách začali zbierať knižky, nakupovať knihy, len aby pozdvihli túto úroveň a toto Matica Slovenska podporovala. Dnes, kde napíše Matica Slovenska, by nám poslali knižku, pošlu nám nejaké fašistické drísty, no s prepáčením. Fungovala veľmi dôležitá ešte samozrejme telovýchovná jednota Sokol, ktorá tu má ohromný vplyv. Aj vďaka veľkým sokolským sletom, tu je knižka o dejiny súčasnosť Sokola, práve kde vybudovali štadión na Strahove a robili obrovské spoločné cvičenia, no a dávali najavo takže kombináciu tej gréckej kalokagatie, čiže jednoty tela a ducha pri humanistickej výchove a vedení k vlastenectvu a k demokracii môže krajinu ohromným spôsobom pozvihnúť. A Sokoli bojovali aj proti Maďarom, potom aj proti Nemcom. Samozrejme, ako pomerne nie veľmi religiózna, ale naopak sekulárna organizácia, vyprovokovala slovenských katolíkov, ľudákov, aby založili podobnú organizáciu Orol, ktorá fungovala ani zďaleka v takomto masovom merítku, ale napríklad scouting sa tu veľmi uchytil a dokonca tak, že skauti neboli len katolíci, ako ich poznáme väčšinou dnes, ale boli evanjelickí skauti, čo bolo prekvapenie, dokonca židovský scouting. No a tento obrázok tohto starého veterána sokolského združenia je z časopisu National Geographic, ktorý vydal v tomto období za prvej republiky asi 5 článkov Československu, jeden z nich bolo Falcon Feather o sokolom pierku a veľmi zaujímavý, veľmi pekný článok, ktorý si budete môcť prečítať, keď sa
k tomu vrátim. Neviem, koľko mám času, skúsim veľmi rýchlo prebehnúť školstvo a zase tu zakrývam našu bývalú školu, budovu, ktorú Gymnázium Štiavnické dostalo, bolo postavené v roku 1913-14 a po prvej svetovej vojne bolo zmenené. Doteraz tu vidíte, to je pre Prvej republiky znak, ktorý mám aj tuto na tričku československého leva, že malý štátny znak, a doteraz tam vidíte na tej mozaike napísané prvé československé štátne reálne gymnázium Andreja Kmeťa. Pozrite si pamätnicu, ktorý máte, ak nemáte, napíšte mi a možno venujem na konci školského roku jednu hodinu, aby som vám aspoň prelistoval, ukázal tej pamätnici, čo je deň našej školy, ak ste nezachytili a nečítali článok, ktorý sme dali dokopy s pánom profesorom Žilíkom, je dole vo vestibule. No čo však bolo? Samozrejme, obrovský nedostatok slovenských učiteľov. Vy by ste našli po maďarizácii možno desiatich, ja neviem, aj takí, čo po slovensky by mali učiť, aj to na tajnáša. Tí, ktorí boli na školách, tak boli to väčšinou Maďari, Maďaroni, aj tu v Štiavnici. A keď im aj dali ponuku, že môžete na tejto škole ďalej učiť, ale zmente z maďarčiny na slovenčinu. Alebo aspoň, že idete robiť, absolvovať kurzy slovenčiny a stačí zložiť sľub vernosti a o rok, o dva musíte jednoducho splniť tie skúšky zo slovenčiny. Z 30 profesorov nášho gymnázia to bolo schopných urobiť asi len 5 alebo 6, že buď boli ochotní, alebo tú slovenčinu ovládali. Preto muselo byť na Slovensko pre tých 2000 škôl, ktoré tu museli fungovať od základných ľudových škôl cez dievčenské odborné školy až po gymnázia, licea teda a učiteľské ústavy a samozrejme nehovorím o vysokých školách vôbec, muselo byť privezených okolo 70 000 českých učiteľov. Mnohí to brali, že to kolonizácia Čechov Slovenska, ale Čechmi, teda Slovensko Čechmi, ale v podstate to išlo o to, že oni nám vypomáhali. Často oni boli otrhnutí od svojich rodín, dostali príkazom od štátu, zvyknutí ešte od tej habsburskej byrokracie, že musia poslúchnuť. Dostali síce príplatok, Slováci to tak i sarkasticky nazývali, že kolonizačný príplatok, ale naozaj oni sem to museli stráviť množstvo rokov otrhnutých od rodiny. Mnohí tu naozaj zostali, našli, začalo sa im tu páčiť. Mnohí samozrejme to brali negatívne, ale vďaka českým učiteľom slovenské školstvo bolo na novo založené a začali vyrastať celé nové generácie slovenských intelektuálov. Ak si spomínate, sme mali národné hnutie, kde som hovoril o tom, že v tovarištve ich bolo Bernolákovcov 200, Kolár so Šafárikom boli sami, mali 5-6 nejakých následovníkov tu na Slovensku. A Štúrovcov nech bolo 400 v Tatríne, členov Tatrína. Na zhromaždení memorandumom bolo 6 000 ľudí, ale potom zase máte 200 ľudí na konci maďarizácie, ktorí sú schopní aktivizovať sa, to Šorobarov ministerstvo. Lenže potom už jednak na konci republiky, slovenský štát, ale už aj za komunizmu, za socializmu v 50. rokoch máte obrovské množstvo ľudí, ktorí nie sú k tomu režimu, ale jednoducho sú to experti, maliari, architekti, právnici, lekári a sú to Slováci. Čiže v podstate toto je škoda, že my v podstate nemáme kontakt alebo nemáme spomienky vašich prastarých rodičov, ako oni žili, aké mali možnosti vzdelávania. A toto Československá republika ohromne umožnilo, lebo vzdelávať sa vo svojom vlastnom jazyku je iné ako v cudzom. A toto viete vy sami. Samozrejme, angličtinu sa neučíte z donútenia, ale učíte sa to ako jazyk, ktorý vám umožní študovať aj vo svete, ale preto aj napríklad vediem tieto slovenské dejiny po slovensky, nech získate aj terminológiu a trošku iný, možno taký citovejší postoj na toto. Dobre, pozriem sa rýchlo, že koľko mám času, pretože myslím, že som sa aj tak zakecal. Dobre, 8 minút, takže poďme mega rýchlo ďalej. No, čo to znamenalo? Takže pomohli z Čech, čiže, ale zároveň posilňovali centralizmus, ale zároveň podpora slovenčiny. Bolo časté, že niekedy, keď mohli zamestnať slovenského, školníka, tak zamestnali radšej českého. Tam je aj o to, že napríklad slovenský školník mohol podporovať zaškoláctvo alebo nejaké protičeskoslovenské vystúpenia, maďarské alebo sudecké. Čiže ťažko to bolo. Čiže potom aj začali v 30. rokoch trošku posilňovať, že aj viacej učiteľov. Ku nám na gymnáziu prišla mladá učiteľka, profesorka francúzštiny, slovenčiny, práve aj filozofie, a to bola Alžbeta Gellnerová, ktorá si práve sa vydala za znova maliára Edmunda Kverku, a ja dúfam, že možno tento rok alebo budúci zorganizujem besedu s pani Annou Gruskovou, ktorá písala knižku o tejto našej veľmi zaujímavej kolegyni bývalej, ktorá podľa ktorej sa ulice volajú, majú pamätnú dosku na tejto budove, no a práve tým, že sa zapojila do protifašistického odboja za druhej svetovej vojny, no a fašisti ju aj potom popravili v Kremničke.
aby posilnili v podstate výchovu tých učiteľov, tak ale aj celej tej novej generácie odborníkov, tak boli zakladané nové veci. V podstate zo starých nadstavbových škôl na líceách začali vznikať učiteľské ústavy, ktoré boli niečo, ako keby ste vy napríklad dostali ešte 2 roky alebo 3 roky špeciálne nadstavbu štúdia na gymnáziu, kde vás budeme učiť iba 2 predmety, napríklad moje, že dejepis, so mnou budete mať podrobne a budem vás učiť, že ako učiť dejepis. Hej, ak to aj majú teraz tak pozera, tak presne sú metódy, techniky, ktoré potrebujete vedieť, ako viesť byrokraciu, hodiny, ako tvoriť a tak ďalej. Ale zároveň angličtinu. Čiže aby ste vy boli schopní ísť všem na základné školy a učiť na druhom stupni anglický jazyk a dejepis, pretože vy už ovládate tak dobre toto vec už na gymnáziu, že toto dokážete 5-ako, 6-ako učiť niekde na ľudových školách, na veľkých dedinách napríklad. Bolo treba pripraviť expertov aj na vysoké školy v nielen humanitných odboroch, ale aj v iných, preto sú zakladané stredné priemyselné školy. Jednými z prvých sú lesnícke a práve v Banskej Štiavnici a v Liptovskom Hrádku už roku 1919 je obnovená práve v budove Banskej akadémie, konkrétne lesníckej katedry, je založená stredná priemyselná škola Lesnícka. O pár rokov na to, v roku 1926, založia aj strednú priemyselnú školu chemickú, teda je riaditeľom Samuel Stankoviansky, a tak sa tá škola niekoľko rokov bude volať, až kým sa tieto dve, ešte jedna ďalšia Banícka, ktorú založia až potom komunisti, sa všetky tieto dve Banícka chemická zlúči do súčasnej Mikovínyho strednej priemyselnej školy. Reálne gymnázia v podstate boli spojené tak, že bola aj druhý stupeň základnej školy a tento náš, plus ešte učiteľský ústav, a takto fungovalo naše gymnáziu, ktoré sa premenovalo zo starého a katolického, rímsko-katolického, cisársko-kráľovského, maďarsko-nemeckého, piaristického gymnázia, plus k tomu evanjelické liceum a plus učiteľský evanjelický ústav na prvé československé štátne reálne gymnázium Andreja Kmeťa. Majú radi strašne dlhé názvy, to ste si všimli pri tých politických stranách, ale malo to vyjadriť, že mení sa ten starý režim na nejaký nový a každé jedno slovo, ktoré vyjadroval cisár a král, nie, už je to republika, bude to cisársko-kráľovské alebo rímsko-katolické, teraz bude reálne. Vtedy to bolo cisársko-kráľovské tiež, teraz to bude štátne. To bolo to maďarsko-nemecké, teraz bude československé. A prvé, pretože ukazujú, že toto bude prvé nové moderné. Hoci tá škola je stará možno 13. storočia. Čiže takýto spôsobom oni postupne vychovávajú nové generácie odborníkov rôznych, ale aj tu napríklad hercov. Gustáva Lach, Julius Pantík, tak ich učila práve Gellnerová, Gwerková. No a takto nemôžu fungovať. Samozrejme, vysoké školy sa musia tiež zakladať. Prvou školou na Slovensku od čias v podstate maďarizácie, kde u nás fungovala jednak Trnavská katolícka univerzita už od roku 1635 Petra Pazmáňa, stále denne pretržite. A druhou školou bola Alžbetínska univerzita v Bratislave, ktorá bola maďaronská humanitná v podstate právnická škola. No a preto založili Univerzitu Komenského, aj Slováci ku Komenskému hlásia, pretože on počas emigrácie po bitke na Bielej hore ako zakladateľ pedagogiky strávil niekoľko rokov aj tu na Slovensku, takže sa k nemu hlásime a obzvlášť Československá republika to bude dávať dokopy. No a preto doteraz sa Comenius Universitas nazýva Bratislava takto. Prvé, čo sú otvorené fakulty, tak je fakulta medicíny, a potom neskôr filozofická, neskôr právnická, ktorú máte aj tu na obrázku a bola postavená práve za Prvej republiky. Dnešná, tu je právnická, filozofická fakulta, neskôr obsadila to ten župný úrad na Fajnerovom nábreží, kde aj sídlilo ministerstvo pre správu Slovenska. Banská akadémia, kvôli nej prišiel do Štiavnice Anton Štefánek, ktorý bol štátnym tajomníkom ministerstva pre správu Slovenska pre vzdelávanie, a ako jedna tá jediná škola na Slovensku dostala výnimku, z ktorou prišiel, s touto ponukou, ktorú možno ani tí maďarskí rektori GZRS nečakal, a to, že je toto jediná škola na Slovensku, ktorá bude mať povolené vyučovanie v maďarčine vzhľadom na svoju históriu, odborníkov a školy. Samozrejme, časom možno nech zavedú, otvoria aj v slovenčine alebo v češtine, alebo v nemčine, v latinčine, to už záleží, ale jediné, čo od nich chceli, aby zložili sľub vernosti Československej republike. Mohli ako jediný učiť po maďarsky. Toto nečakali, napriek tomu to odmietli a v podstate de facto nemali inú možnosť len tým Československo odovzdať, odobrať občianstvo, a takýmto spôsobom oni už o tom vedeli niekoľko mesiacov, už pracovali a sťahovali zariadenie akadémie, všetko, čo sa dalo preniesť, vlastne tie aplárad, botanické záhrady, všetky knižnice, zbierky, laboratória, všetko prevážali na vlaku do Hronskej Dubravy a dole do Šoprone, kde sa práve zbieralo obyvateľstvo maďarské, aby prehlasovali Rakúšanov v tom nadchádzajúcom plebiscite, že ako Burgenland komu má patriť, a iba Šoprón práve prehlasovali
hlasovali študenti a profesori Banskej akadémie zo Štiavnice, ktorí tam pricestovali. S nimi došli aj sluhovia, služobníctvo, zariadenie, všetko. Zostali tu proste prázdne budovy. No a keď sa riešilo, niečo Štiavničania žiadali pražskú vládu, že by vyučovanie teda obnovili alebo zriadili nejakú technickú univerzitu. Váhali, pretože mesto stále bolo ešte dosť pomaďarčené, bolo treba niekoľko rokov, kým sa to zlomilo, ale najmä najväčší problém bol, že Štiavnici v tomto období to liberálne, čo spomínal Banisco, už upadalo. Takže nebola tam veľmi dobrá perspektíva, preto začali plánovať, že tú technickú školu otvoria v Košiciach, kde jednoducho stavali tie železiarne, či tam hutnícka, banická škola by bola fajn. A drevársku fakultu by otvorili vo Zvolene, kde stavali tu veľký podnik Bučina. No a takto naozaj teda Maďari presťahovali tú akadémiu, ktorá tu zaniká, zostalo len prázdne budovy a genujú zloci do Šoprone, ale a neskôr, keď legionári obsadili tú železnicu, tak na vozoch do Duna u Vivárošu a do Miškolca, kde je napríklad knižnica. Ja mám šťastie, že mám pár kamošov z týchto chalanov, ktorí sem chodia stále v tých uniformách. Oni to berú na tradície vysokej školy, ale aj oslavu vysokej školy, ale zároveň aj dosilne také maďarské pojem, že toto mesto Šelmec Maďara spatrilo Maďarom a znovu možno bude patriť Maďarom. My sme toto zažívali v 90. rokoch, roku 2000, že bežne tie skupiny opitých maďarských študentov s nášivkami a bolo vidno, aké mali, či mali fakultné nášivky, banické, lesnícke, alebo mali aj napríklad arpadovské brvna s čiernym dvojitým krížom, čo my vieme, že bolo značka Hordijovského Maďarska alebo dokonca Nílašijovcov, nacistov, takže alebo spoločného Uhorska, že maďarská vlajka je s našim územím. Takže toto už bolo iné, ale našťastie som oslovoval takýchto z Dunajovrši ajťakov, mám tam zo pár kamošov, jeden dokonca bol správca knižnice v Miškolci, mohol som sa dostať k tým knihám úžasným, všetko však v maďarčine a v nemčine. Takže technická škola bola obnovená teda až v Košiciach a to dokonca až v roku 1937 a hneď rok na to boli Košice obsadené Maďarmi, takže zanikla a bola obnovená zase až po druhej svetovej vojne. Ak ste chceli študovať techniku, jedine vysoké učenie technické v Prahe alebo v Brne. No, drevársku založili tiež až po druhej svetovej vojne, potom teda bol Zvolenie. OK. Ako vidím, čas sa mi naplnil, takže môžem hneď aj oznámiť Pardon, sa mi tu zaseklo, dúfam, že sa stále nahráva. Áno, nahráva sa mi, tak mne sa len zaseklo táto moja tvár. Ale čo značí, decka? Čiže môžete pracovať v týchto veciach a my na budúcu hodinu, a toto možno budete mať s praktikantom, uvidíme, prejdeme si rozbitie Československa, respektuje druhú Československú republiku. Týmto vám už môžem určite povedať, že najbližšie tieto slajdy, kým to prejdeme, tak to bude určite jedna hodina a pre vás to znamená, že druhú svetovú vojnu si už teraz začnete čítať, vyťahnite si knižky, dokumenty a začnite si do tej tabuľky vpisovať 100 udalostí, bitiek, dohôd z druhej svetovej vojny, pretože toto budete mať pravdepodobne na samoštúdium a my to prebehneme na jednej jedinej hodine, takže veľký, takže mega rýchly prehľad. Dobre? Takže to je z mojej strany všetko, decka. Hodinu som vám nahral, dúfam, že ste všetci odpovedali. Ja som vám už samozrejme určite nahodil aj absencie, čiže nezabudnite sem toto okomentovať, no a pracujte. No a užite si prázdniny, dobehnite, čo sa dá, oddychnite si, čo sa dá, venujte sa svojim blízkym kamošom, aspoň na diaľku, ak sa nebude dať stretávať. No a vidíme sa teda o 2 týždne. Ďakujem, majte sa pekne. Stay positive in mind and negative in test. Bye bye.